A sme tu po dlhšom čase opäť s motokárovým športom, tentoraz so slovenským kartingovým pohárom. Rakúsky areál Speed World Kart Racing v obci Bruck an der Leitha hostil v rámci predposledného 5. tohtoročného kola slovenský kartingový pohár. Na trati s dĺžkou 1180 metrov sa predstavilo viac ako 100 jazdcov, ktorí si preteky užili za krásneho slnečného počasia na suchej trati. Poďme sa dnes spoločne pozrieť na to, ako sa na 1180 metrov dlhej trati darilo v triedach Easy 60, Rotax Minimax a Rotax Max Junior. V triede Easy 60 bol počas víkendu najrýchlejším jazdcom Theo Ganádik, a to aj napriek tomu, že v prvej jazde pri predbiehaní súperky okolo mal drobnú krízovku. Ona sa ma akože snažila pustiť, lebo tam boli modré vlajky, ale pustila ma zle, takže som musel prejsť vlastne troška aj po tráve a kúsok som aj vytlačil. Druhé miesto patrilo Viktorovi Kurincimu. Tak dobre sa by jazdilo a bola to zábava. A tretie Jeremiášovi Strakovi. V prípade triedy Rotax Minimax bral počas predposledného pohárového víkendu víťazstvo český jazdec Jakub Kopecký. Jakubovi však v prvých pretekoch patrilo iba druhé miesto. Zklamaný jsem nebyl, tak jako mohlo to dopadnout líp, ale tak zklamaný z toho nejsem, protože jsem v závode skončil druhý. V druhých pretekoch jednoznačne bral víťazstvo, za čo mu nakoniec patrilo aj prvenstvo v rámci celého víkendu. Druhé miesto v triede Rotax Minimax patrilo po víkende Janovi Dostálovi a tretie Matiasovi Drexlerovi. V triede Rotax Max Junior si jedno víťazstvo a jedno druhé miesto odviezol Noel Zak, čo po spočítaní bodov preňho znamenalo za víkend víťazstvo. Kvalifikácia ma stála veľa síl a mal som niekoľko menších incidentov s mojím najlepším kamarátom, pričom sme sa prepadli na 4. miesto. V pretekoch som mal dobré a bolo pre mňa ľahké dostať sa na prvé miesto a teraz som dojazdil na druhom. O 4 body menej v rámci víkendu vybojoval Maximilián Sovič, ktorý v prvých pretekoch vyhral a v druhých dojazdil tretí. Určite boli trochu rýchlejšie ako ja. V jeden moment boli aj vedľa mňa, ale ustražil som si to. A potom, keď som prešiel cieľ, no tak som sa strašne tešil. Tretie miesto v triede Rotax Max Junior v rámci predposledného víkendu bral Jacint Kerry. So slovenským kartingovým pohárom sa v tohtoročnej sezóne ešte nelúčime, keďže sa s ním stretneme ešte raz, a to počas 1. októbrového víkendu na Slovakia Ringu.